tomu, komu chýba sila, to je človek, ktorý je veriaci, aj robí dobro, ale nie je schopný znášať zlo. Ale ku pravému kresťanskému životu patrí nielen robiť dobro, ale aj zniesť protivenstvo, zniesť zlo, zniesť odpor, zniesť možno prenasledovanie, zniesť možno výsmech. A môžeme povedať, čo je to tá sila Božia? Tak to je určite Boží pokoj a Božia láska. Rovná sa Božia sila. Keď toto v sebe máme, tak sme silní. Nás hocičo nerozháže. My vidíme však aj na príklade apoštolov, že síce Pán Ježiš vstal z mŕtvych, aj vystúpil do neba, ale oni nemali ešte silu, pretože ten ich strach bol väčší. Až prišiel Duch Svätý, tak zrazu tá Božia láska, ktorá bola v nich, bola omnoho silnejšia než strach. Z prenasledovania, z výsmechu, z odporu. A preto Ježiš nás volá, aby sme predovšetkým obsiahli jeho silu. Keď hovorí svätý apoštol Pavol, že Kristova láska nás ženie, čiže kto vpustí do seba Božiu silu, tak už bude hnaný Kristovou láskou, aby ju vo svete zvestoval a o nej svedčil.